dobre, dobre, hlavne zostan po mňa. Je to Šimon. Čo budeme robiť? Neviem. Dobre, urobíme to takto. Ja vyskočím, priškrtím ho zozadu a ty potom utekaj do lesa. Si normálny? A máme inú možnosť? A kvôli mne do basy nepôjdeš, dobre? Rob to isté, čo ja. Čo? Petra? Šimon. Okamžite von z auta, obaja. Čo ty robíš?